Aj brusnianske kúpele opäť žili muzikálmi na už 15. ročníku muzikálového festivalu Jozefa Bednárika. Okrem bohatého programu slovenských a českých umelcov, organizátori ocenili aj významné kultúrne osobnosti. Jozef Bednárik sa ako uznávaný divadelný režisér podpísal pod množstvo hudobno-dramatických diel ako Adam Šangala, Drakula či Rusalka. V pondelok uplynie 9 rokov od jeho úmrtia. Vo všetkom mi bol vzorom. On bol cieľavedomý, prísny na všetko, na každého. Aj tých hercov, ale aj našu rodinu vlastne držal pokope. A keď sa pominul, veru, je to veľká strata pre každého. Nielen pre rodinu, ale aj pre tú kultúru. Každoročne si umelca pripomínajú na muzikálovom festivale v Brusne, na ktorom sa prvé roky Jozef Bednárik sám zúčastnil. Neviem o tom, že by existovala niekde v Čechách alebo na Slovensku nejaká podobná obdoba muzikálového festivalu. A čo sa mi na tom najviac páči, že tu dostávajú príležitosť aj mladí kolegovia z konzervatórií. Poradí 15. ročník muzikálového festivalu Jozefa Bednárika v Brusne priniesol bohatý program podaní československých umelcov. Napriek mierne daždivému počasiu vystúpenia sledovalo vypredané hľadisko. Súčasťou festivalu je aj odovzdávanie ocenení. Brusniansku brusnicu si tento rok odniesli herec Oldo Hlaváček a tanečník Ladislav Cmorej. Veľmi si to vážim, pretože je to prejav nielen voľakého mecenáša, ale je to prejav všetkých ľudí, ktorí sedeli v hľadisku. Nečakal som ani náhodou, že nejaké ocenenie, teda ja v živote vôbec som nečakal nejakú cenu. Tabuľu slávy tento rok získala kostýmová výtvarníčka Ľudmila Vároš. Peter Mútňan, RTVS.